Čaute všetci, moje meno je Tomáš a pripravil som si pre vás neúplne technickú prezentáciu, ale za to veľmi kreatívnu prezentáciu, ktorá bude zameraná na tvorbu deskových hier, prototypovanie a využitie AI nástrojov. Tak, na začiatok vám trošku zhrnem obsah, čo vás teda čaká a na začiatku vám to predstavím, použijem vám, pou, predstavím vám použité technológie a pustíme sa na postup, ako som tvoril kartičky, ako sa tvoria kartičky, ako sa tvoria krabičky na kartičky a celkovo teda krabicu na hru. Budem sa venovať jednej konkrétnej hre, ktorú teda vyvíjam ja sám a venujem sa tomu už cez 4 roky. A tak na úvod sa vás pýtam, hral niekto League of Legends? Super. Niekto hral Dotu? Super, máme jedného. A hral niekto Bank, kartovú hru? Super, tých je najviac. Takže v podstate to už viete hrať. Um, ako som sa k tomu dostal, bolo to teda počas štúdia na univerzite, kde som sa prihlásil na predmet Game Design a predmetom teda bolo spraviť nejakú jednoduchú hru, aby bola dokončená za jeden semester. No ja som sa pustil do niečoho zložitého, pretože Dotu mám veľmi rád mám tam tisícky hodín nahratých, takže vlastne som to tak využil, tie systémy. OK, čomu som čelil na začiatku? Bolo to vlastne to, že máte teda hrdinou, každý hrdina má akcie, každá akcia má teda data, má tam názov, má tam popis. Teda data potrebujete niekde ukladať a potrebujete to verzovať. Ďalšia vec, že Každá teda akcia, každý hrdina má nejaký ten design, takže to potrebujete navrhnúť, potrebujete to dať nejako spraviť. A každý hrdina má teda aj príbeh. Hra má príbeh a potrebujete to nejako napísať. Takže niekto, kto ideálne vie písať texty. Ja to absolútne neviem a ja som není grafik, takže neviem tvoriť ani grafiku. Um, teraz k predstavení technológií. Um, ideálna kombinácia, ktorá teda, viete verzovať data, a zároveň tie dáta viete aj spracovať, je kombinácia Excelu a Nandeku. Pozná tu niekto Nandek? Jeden, super, lebo tvoríš deskovky. Presne preto, a tak, tak som aj čakal. Um, v podstate to funguje tak, že u, u, máte uložené dáta v Exceli, teda každý riadok je jedna akcia, každý stĺpec predstavuje kolónku, čo ten riadok znamená. Potom použijete NANDEC, kde vlastne preženiete celú Excelovskú tabulku cez NANDEK, každý riadok je jedna akcia, napíšete si, koľko ich chcete a bum, zrazu máte 200 kartičiek v PDF-ku a môžete ich vytlačiť. Technológie na tvorbu grafiky. Mne sa veľmi osvedčil program getimg.com, neskôr vám ho predstavím. A potrebujete teda tú grafiku nejako spracovať, potrebujete stade odstrániť nejaké elementy, Potrebujete si odstrániť background, aby ste to vedeli zlepiť dokopy. Takže sa mi veľmi osvedčil klina Pro a Remove Background. Ďalšia technológia na tvorbu textov. GPT 4, úplne ideálna. Viete si s ním veľmi pekne písať. Máte nejaký námed na príbeh, píšete si s ním. Máte texty, máte lore ku hre, máte príbehy ku hrdinom. Jeden tip... Experimentoval som s tým, že vlastne chcel som mať nejaké postavičky, nejaké 3D modely, 3D tisky sú teraz oh, v mode, tak som objavil oh, technológiu 3D AI Studio, ktorá vlastne dokáže zobrať obrázok, spraviť vám z toho 3D model, ktorý je skoro plne kompatibilný s tlačou. Takže ja osobne som tam napríklad pridal iba podstavce a mám vlastné krabičky, vlastné postavičky. Teraz trošku pauza, ja som si tu prichystal vlastne plný model, ktorý som chcel dať kolovať, ale som to trošku zabudol povedať, takže to vlastne tak šerujem medzi vás. OK, môžeme pokračovať. Tak a teraz to najhlavnejšie, tvorba kartičiek. To je vlastne to gro, kde vlastne využívam tú grafiku. A čo je dobre povedať je, že AI je hlúpe, ale veľmi kreatívne. A taktiež veľmi dobré na tvorbu grafiky, ale keď chcete niečo doštilovať a povedať mu, že tam mi pridaj štvorček do pravého horného rohu, tak on vám to proste nespraví, ono to nevie. Teraz si ukážeme postup, ktorým som to vlastne tvoril. Na začiatku vám predstavím program, aby ste boli v tom trošku zorientovaní. Takže get image, napíšete si prompt, môžete napríklad napísať nejaké kľúčové slova. Vylepšíte si prompt, on vám to napíše na nejakých 200 znakov a môžete generovať. Taktiež viete používať Image as Reference a on vám generuje podobné obrázky. A tam, čo je ten malý scrollbar, tak si viete určiť, ako moc sa má podobať tomu originálnemu obrázku. Takto toto vyzerá. Je tam teda prompt, je to nejaká sumarizácia toho jedného obrázku. A teraz postup. Takže na začiatku máte nejakú predstavu, chcete vedieť, čo máte na tej kartičke, chcete tam mať nejaký obdĺžnik na popis, nejaký na názov, takže si zoberiete nejaký obrázok už existujúcej karty, alebo si to navrhnete vo skicári, dajme tomu. Alebo hoci čo lepšie, všetko je lepšie ako skicár. Takže, um, tak jak som spomínal, že je hlúpe a nevie vám dotvoriť elementy, tak ja som si dotvoril tie elementy v skicári. Proste som tam dal čisté, šedé obdĺžničky, ale vlastne to AI už vie, že ten element tam je a teraz ono ho ide doštilovať. Ďalej som teda sa hral s tým, ako moc chce mať tú podobnosť toho obrázku. Vidíme, že keď som dal 40%, tak trošku tam už dotváralo ten dizajn a keď som dal 10, tak si úplne uletelo, ale to vôbec nevadí, pretože vy chcete skompouzovať nejakú kartičku, takže hľadáte elementy, ktoré viete vystrihnúť, viete ich nalepiť, viete odstrániť background a vložiť tam nejaký iný vygenerovaný obrázok. Takže vo výsledku to môže vyzerať takto. Jednotlivé elementy sú vybrané z tých kartičiek, dozadu je ako background toho hlavného obrázku je teda nejaký iný vygenerovaný obrázok a v nejakom kľudne ja osobne som to robil v skicári a zlepil som takýto obrázok pekný. Ďalej vám niečo poviem o tvorbe krabice. Najťažšie asi vybrať si tému, na akú chcete mať tú krabicu, sú rôzne. A kreativita je veľmi abstraktný pojem. Takže ako som tvoril hlavný obrazok? Tam som využil vlastne vygenerované obrázky z jedného AIK, vložil som to do chat GPT a povedal som mu, spravi z toho jeden obrazok a vlož tam názov Heroes. Po nejakých piatich opakovaniach som dostal tento obrazok, ktorý mi vlastne plne vyhovuje, je veľmi pekný a je celkom aj detailný. Ďalej, mám teda krabicu. Chcem mať niečo zozadu zadu a chcem mať niečo z bokov, takže potrebujem nejakú jednu tematiku, aby to vlastne sedelo spolu. A ja som si teda vybral, aby to malo teda dizajn nejakých paliet alebo teda nejakého dreva, takže sa mi podarilo vygenerovať iniciálny obrázok. Potom som teda chcel tam pridať nejakú trávu, chcel som tam pridať nejaký ten dizajn, tak sa mi podarilo spraviť druhý obrázok, s ktorým som bol v podstate celkom spokojný. No a teraz chcete to obaliť a chcete mať veľmi podobné obrázky, ale zároveň nie je totožné. Takže Get Image ponúka real-time editovanie a viete si tam vybrať, či to chcete viac realisticky, chcete to mať viac cartoon, anime a toď. A viete si vyberať vlastne scale, ako moc to chcete. Takže tu mám na porovnanie prvý stupeň, toto je real, o, real grafika a budem to porovnať s cartoon grafikou, že to budem stupňovať o jeden viac. Takže ako vidíme, Real a kartu na prvom stupni sú skoro podobné. Sú tam malé detaily, ale keď to máte pred sebou, tak oku to ne, neujde. Ďalej máme druhý stupeň. Tam už je vidno, že tá real grafika už je viac real, než to tá cartoon grafika už je naozaj cartoon. A potom ten štvrtý stupeň, tam je vidno, jak si proste uletí to ai a keď chcem pridať trávu, tak tam má zrazu iba trávu, a keď chcem cartoon, tak zrazu tam má úplne iný obrazok. Takže v podstate prvý, druhý stupeň je ideálny. Taktiež tu mám tvorbu arény. Celé je to tvorené s AI-kom, vygeneroval som si samostatne kopec, samostatne cestu, z jednotlivých obrázkov som to teda vystrihával a dal som to dokopy. Vznikla z toho celkom pekná aréna, celkom aj Ďalej. A posledná vec, ktorú mám, je tvorba krabičiek. Teda zoberiete si nejakú už existujúcu krabičku, rozložíte si ju prispôsobíte si veľkosť, nejdem zabehať do detajlov a daj, dáte tam vlastne tie vygenerované obrázky, ktoré už máte. A potom zaujímavý je ten text, ktorý je vlastne na tej krabičke, pretože to, čo ja som spravil, je, že som do chat GPT hodil celú tabulku s datami o danom hrdinovi, napísal som mu neho pochopí, nech mi k tomu napíše príbeh a zrátal som si teda, že na koľko znakov má ten príbeh byť. Napísal som, nech to obmedzi na toľko znakov, a bum, mám príbeh, ktorý je konkrétny ku danému hrdinovi, je detailný a vlastne ho popisuje veľmi dobre. To je všetko a na záver som si tu pripravil teda nejaké verzie, aktuálne je to šiesta verzia a prvá vyzerala základné prototypy nakreslené na papieri perom a po sa to teda um, zlepšovalo, až som pracoval s tým, že som si to spravil z lega, ale nakoniec som to celé zahodil a šiesta verzia je teda inak je okresaná a zároveň aj plne hrateľná a zároveň aj predateľná. A na záver mám tu teda LinkedIn, keby niekto chcel vedieť, kedy to vyjde von, alebo teda nejaké updaty, tak môžete ma tam sledovať. Ďakujem za pozornosť.